Čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska som tu s Krtkom Oliverom. Dobrý deň chlapci, ja vás vítam, pozitívne nenaladený, ale testovaný Oliver. Zdravím. No, zdraví úplne nie. Teda čo? Dneska si zahráme proti sebe duely, pretože prečo nie? A uvidíme, kto z nás je lepší. Mišo mi povedal, že ma to naučí. Nie. No. Začíname sumom, pretože to je úplne naprostá klasika PvPčka. Prvá, som vyskúšal. Počkaj, mne sa to laglo. Mne sa to ešte raz načítalo, vole. Dobre, ako ďalšie si dáme Archer, pretože to sme, myslím, že ani... to sme hrali včera. Archer je proste o tom, že máte luk, máte bloky, za ktoré sa môžete zastavať a máte enderperlu, ktorou sa môžete portnúť hocikam. No vy si prdel, ja som tak 5 krát ťa mohol trafiť, ani raz. Nice, tak to bolo dobré. Ako ďalšie si dáme neviem čo, pretože neviem. Dobre, The Bridge. Buildy dáme až na konci. The Bridge, pretože toto je vec, ktorá ide Oliverovi najlepšie. Asi. Prosím ťa, nerob. Čo nemám robiť? Akože tento úžasný most, ktorý mi úplne pomôže? Nice, bež. Kámo, ty si ma jak hitol. Bro, ty si nespadol, brosky. Slovenský. Táto hra je len proste brutálne nestrategická srajda. Dobre, a aj tak nádej umiera posledná. Pravda, Oliver? Ty si somar. Kde tam sú tie schody? Fakt, vôbec som si Si ma nevšimol. úplne pustil. Kámo, No, doslova... si nevšimol, keď som ma to neťahal len tak. Dobre, 2-1, áno. Ja mám vlastne jeden bod, som si až teraz všimol. Pipí. Jak to, že mi to nevystrelilo? Dobre, som sa bľakol. Jak sme oba... Opa! Ďamnon sa. Bum. Au, pekný hit, musím pochváliť. Ja som taký... somár. Ty... Počkaj, mám vysieť taktiku. Dobre, to stihnem. To je sial. Nice. Takže 3-1 pre mňa, kamo. Akože ľudia, sorry, že nič nevravím, ale musím sa sústrediť, lebo toto je Oliverova najväčšia zbraň. Dobrá. Díky. Kámo, tak ty si dostal brutálny. Ja som retard, ty vole. Ja sa smejem jak primitív. Vyprimitovaný. Vyprimituj ma. Impri, čo? Dobre, 4-1. A toto ak stratím, tak ľudia musíte povinne u mňa zrušiť odber. Čiže takéhoto Minecraft hráča sledovať nemôžete. Môžu aj to, keď budú samotní ľudí a chcú si pozrieť čo nič nevedá, čo? No, ale nie, srandujem. No si budú musieť pozrieť mňa, že ja ešte nemám kanál, takže ani asi nebudem. Kámo, to bolo pekné. Ty čo tam robíš?
Ne, ste sa chcel ešte doraziť. Tak to som... Počíc. To som po tej... Juj. Kde si? Ja ti skapal. Nie, ja som profesionál. Ty si spravil cestičku, ty, had. Ty máš dve cestičky, to nie je fér, ja mám jednu, ktorá je pod úroveň, to je normálne slovenské diaľnice. Čau. Dobre. Prvá ďalšia výhra je moja. Ďalšia výhra je moja. Takže nevadí. Ale som vlastne lepší v tomto, musíte si priznať. Áno, presne tak, Oliver je lepší v tomto, to musím aj ja priznať. No a ďalšie dve veci, ktoré... Tak to bolo pekné, som bol iba ako joke, ale keď myslíš. O nie, toto nie, jaj. Ďalšie dve veci, ktoré mi rozhodne nejdú, je presne toto. Teda čo? What are you doing, bro? Wow. Kamo, Oliver, look mine normálne. Áno, som retard. Dobre, GG. Ešte posledná vec. Ktorej sa obávam najviac. Čo ja ti mám, nič, no odtiaľ to nejde, ja nie som vôbec Minecraftový hráč, som sa stiaľ len preto, aby som sa mohol stavať. Jasné. Kamo, ja som zabudol bridžovať, prosím. Ja som retardovaný! Ja ale možno nič to nie. Prčic. Môžem sa... Oliver. Čo je? No čo je? No čo je? Neka! Ja som mal sekeru, ty si taký sprostý. Ja som videl. Ja som videl. Ale ty máš čo hovoriť. Nevidel si ani teda výkal, si nevidel. Oliver, ľudia, toto je presne problém Olivera, že... Kámo! Tak to bolo hodne pekné. Áno, to je môj problém, kámo. Poď ešte jedno také. Škoda. Dobre. Takže ľudia z toho plne... Ja neviem skákať. A to som dovolal celého Crasha Bandicoota, aj tak neviem skákať, ja som retard. Dobre, ľudia, z tohto videa plne ponaučenie. Nikdy nikomu nenadávajte, pretože sa vám to oplatí na hrách v Minecrafte. Teda čo? No a pre toto video by to bolo úplne všetko. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli až sem, teda dúfam, že ste si ho pozreli až sem. A niekedy na budúce, zatiaľ, čaute. Sem